How to kiss properly. Doufám, že tam bude nějaký int prostě. Hello guys, welcome back to another video. Today I will show you how to kiss a girl. Ahoj, já jsem Zuzka. Prepáč, já se, odkud si je Matuš, jsem já. Rozpanikařil, byl přepnul do panik módu. Wow, gamba! No nic, začnu tady skoro jediným videem, který tady mám připravený. Jdeme se podívat na prečo nechcel Matúš pokračovať. Prečo nechcel Matúš pokračovať teda. Refresher SK, menúčko droplo a to znamená pouze jedno a jediné. Jdeme se podívat na nové menúčko. Náhledovka je zajímavá, to vám řeknu. Jdem na to. Že ako keby to bol ešte taký malý chlapček, 4-ročný. Pozerám porno. Wow. Žiaľ, videl som jej kráša Samir Kerkan. a vravím si, že OK, tak no go. Vítaj pri ďalšom, kámo. Tam mají nový set, tam mají novou grafiku menúčka. Kultnom dieli Menučka, Wow, neříkám, to je nová ktoré grafika. ti spolu so smart tipmi ako zvládnuť To už není neonovej, neon lights to už nejsou. prvé rande prináša ČSOB. Založ si smart účet, s ktorým môžeš získať 30 € a predplatné Refresher Plus na 6 mesiacov zadarmo, aby si videl nový diel Menučka s predstihom. Link na ČSOB Smart predplatné nájdeš v popise videa. Dnes skúsime spojiť Zuzku a Matúša. Obaja študovali u našich susedov a neboja sa zábavy. Čo nám o sebe Takže studovali v Česku oba, hell yeah. prezrať? A kde je český menúčko? Kde je český menúčko Refresher? Ahojte, volám sa Zuzka, mám 23 rokov a som z Považskej Bystrice. Študujem bezpečnosť a ochranu obyvateľstva, mám ADHD, takže veľmi veľa zabudám. Vlastně, kolik že jí je? 23, ok, to je moje věkovka. To bude 2002 se mnou tím pádem nejspíš. Som chaotická a veľmi emocionálna. Čaute, volám sa Matúš, mám Je cute, souhlasím. 24 rokov a pochádzam z Oravy. Aj Momentálne Matúši. som doštudoval v informatike, taktiež pracujem už v obore 3. rokom, vo voľnom čase sa venujem aktívne športu, hlavne florbalu. Okrem toho sa venujem vzdelaniu vo oblasti financií a taktiež Je vidět, že posouvají tu kvalitu docela toho už. Mají to pořád hezčí a hezčí. mentálneho rozvoja. Môj ideálny partner by mal byť pozitívny, a mal by rád cestovať, Jsem HIV pozitivní, stačí to? mal by mať rád zvieratá a nech je milý. Moja zlá vlastnosť, chalani, vlastne s ktorými som býval na internete, by povedali, že niekedy príliš veľa rozprávam. Prihlásenie sa do Menučka bol skôr taký nápad mojej najlepšej kamarátky. Mali sme takú súťaž, ktorá skôr skončí v Refresheri, takže som vyhrala. Vlastne ako som končil štúdium, tak sme s chalanmi pozerali Rúžu pre nevestu a nejako som ich namotal potom na Menučko. Chalan vravím, že však poďme to nejako prihlásiť, že musím doručiť ešte nejaký content predtým, než doštudujem a rozlúčime sa, takže to je jedna vec. A druhá, mama stále, keď prídem domov, tak do mňa buší, že Matúš, že choď už von, nájdi si nejakú tú partnerku, tak to spravím nejako originálne. Čaká nás prvý chod, predjedlo, v ktorom sa dvojica ešte neuvidí. Hezká grafika. Hezky to udělali, pěkný. Ahoj. Ja som Zuzka. Teší ma. Bro zoneoutnul, kámo. Bro vypnul. Odkiaľ si? Ja som Matúš. Co to je za uspořádání vět? Ahoj, já jsem Zuzka. Prepáč, já se, odkud si je Matuš, jsem já. Rozpanikařil, byl přepnul do panik módu. Bývam pri Považskej Bystrici, v takej dedine, ktorej názov nebudeš vedieť. Takže Ale skús, ne. Nervozy to dělá divy, to asi ano. Takový Yoda. Ono moji rodičia so mnou akože dosť veľa cestovali akože po Slovensku, takže nejaký akože prehľad mám. Predmier. Tak to nedám, ale Považská Bystrica tuším, kde je. A ty? Ja som z Oravy. Ja som akurát tento rok vlastne doštudoval. Čo si študoval? Riadenie vývoja služieb. Čo máš konkrétne ty za obor? Bezpečnosť a ochranu obyvateľstva. Odvetvie ako je terorizmus, ochrana obyvateľstva, taktiež ochrana pred zbraňmi hromadného ničenia, radiačná fyzika. Keď sa stane nejaký prúser v takomto veľkom meritku, tak mám ho vedieť vyriešiť. OK. Si spomínal, že si študoval v Brne, aj bývaš v Brne, alebo sa zdržiavaš niekde inde? No momentálne ešte žijem v Brne, ešte dajme tomu do októbra a potom mám v pláne akože vycestovať. A kam? Do Austrálie. Či sa bojím niečoho pred cestou do Austrálie, tak mama sa bojí o mňa. Takže by si sa nazval nejakou cestovateľskou dušou? Kamo, jako v Austrálii vyjdeš metr ze svého domu a jsi otrávený 18 různýma jedama. Rád cestuješ?
Vieš, ja by som sa úplne nenazval, že som cestovateľ, lebo keď akože pozerám ľudí, ktorí toto akože o sebe tvrdia, tak oni sú že stále niekde, hej. A tiež plánujem, že keď už na to bude našetrené, tak by som si chcela takto pocestovať z jednej strany na druhú USA. Pred Zuzku z Matúš To je actually, jo, taky bych si chtěl zkusit projet USA jako takový road trip, prostě skrz na skrz, z West Side na East Side nebo naopak. Road trip po USA má vibe, nebo minimálně ten nápad má vibe. sme predostreli celebritné kraše. Naznačia nám, či sa zapáčia jeden druhému. Ja žiaľ akože meno neviem, alebo som teraz na Pedro Pascal! Dobrý, sorry, pohodně, to byl instinkt. vsuzoval Mají tam i pěkné srdíčka, tam přidali takhle hezky. fantastickej štvorke od Marvelu, tuším. Videl som jej Crasha a vravím si, že OK, tak no Kdo řekl Crash a oni dali Crashe Bandicoota, vážně, kámo? go, balíme to po prvom, druhom kole. Chcela som napísať niečo iné, ale potom som si to rozmyslela, lebo asi by z toho bola veľká sranda. Aha. Ale možno zo seriálu ho budeš poznať. Samir Kerkan. Ja, To je áno. Samir Kerkan, komu dám autogram? To je môj detský crush a Toho vím, že existuje, ale nikdy jsem neviděl nic s ním. do dospelosti. Pán policajt. Áno. To už chápem, prečo študuješ, čo študuješ. Máš rada asi tmavovlasých, že? Áno. Tam presne GG. mi išla v hlave tá myšlienka, že čo, ak bude blondiak? Nemám nejaký problém s inými farbami, okrem ríšavej. Som tak diplomaticky povedať, ešte som nestretla príťažlivého rížavého muža. Kámo, říká, že neviděla přitažlivého zrzavého muže, ale to je proto, že ještě neviděla Míru, který jel s Martinem Creepem do Koreji, když byla epická dvojka. Prostě, kámo, já vám říkám, výjimka potvrzuje pravidlo, dobrý, jdeme no. A postavovo, lebo akože ten aj Samir Kerkan, aj tento tu nie sú oni taký akože nižší. Hej, Samir Kerkan má 160 cm, myslím. OK, chvála Bohu, tak to som v pohode. Let's go, naděje, kámo, naděje. Máš tu také modelkovské typy. To je Ana de Armas a Margot Robbie. OK. Naprosto pochopitelné. Pri tých krášoch je to tvoj typ, teda takéto modelkovské postavy? Ja skôr som asi založený na tvári. No nie sú zlatí? Ak sa cítia dobre, stlačia tlačidlo pred nimi, aby sa mohli uvidieť. Prekvapí Matúša Zuzkina koruna krásy? Ahoj. Ahoj. Môžem... To se strašně líbilo, to jenom. Ahoj. Okay. Dobře. si podaj ruky? Jasné. Alebo objať sa. Ježišmarja. Ahoj. Dobre, dobrý. Naudělali. Jo, akože po tom, čo povedala, že nechcela byť ríšavého chalana, tak ma dosť prekvapilo, že stenu dáme preč a zrazu tam je akože ríšavá holka. Dávno som ani nikoho nestretol, vieš, že prirodzene ríšavého, takže to bolo wow. Kamo zrzavý, že... Já nemám typ moc, jako co se týče barvy vlasů. Je mi to obecně jedno. Ale... Zrzavá, kámo, zrzavý. No, on fakt působí jak na sedativech, reálně. Hi, I'm Dream a reakce. Krása, cítim sa ako ich súčasť prvého rande. Verím, že aj po špecialite šéf-kuchára, ktorá preverí ich názory, ostane pocit z tejto dvojice rovnaký. Tak pozerám, že tu máme obrázočky. Na to som sa strašne akože tešil. Takže máme tu, či si skôr človek, ktorý by adoptoval, alebo vôbec nemal dieťa. Spíš adoptoval, no. Rozmýšľala si aj akože na to druhou možnosťou, že nemá dieťa? Rozmýšľala. Skôr z takého ale finančného hľadiska, že chcem, aby to bolo také zodpovedné rozhodnutie. V ideálnom svete. Kdyby takhle měl přístup každý, tak možná... No, jsem chtěl říct, že by to bylo dobrý, ale na druhou stranu možná bychom vymřeli jako lidstvo. Ale jenom. A keby na to boli dobré podmienky, tak by som chcela mať 2 deti. Momentálne v hlave mám, že asi aj 3. Aj keď kamoši zase rozhovorí, že 3 je zle, lebo 3 deti. Tretí bude proste, nebude sa mať s kým hrať, že 4 keď už. A čo preferuješ? Partnera, čo zarába veľa, alebo partnera s dobrou matkou, dobrú svokru? 3, 2, 1. Modrá.
Je pravda, že ale dává to smysl, že pro muže je důležitější jako nějaká ta rodina a tohle to. Respektive spíš to, že pro ženu je důležitý finanční zázemí, to ono to jako, ale dává to smysl, je to validní. Takže svokra dobrá. Hej, akože Predstavuješ? pre mňa sú akože veľmi dôležité akože tie rodinné vzťahy a predstava, že by ma nemala rada akože svokra, tak si myslím, že by to narobil akože dosť neplechu, že... Ja by som asi radšej zanebrala na tú svokru, ako žiť v chudobe. Keď máš peniaze, tak sa vieš presťahovať od nej ďaleko. Jo, akože tiež súhlasím, že tiež mám názor, že ten život je vlastne potom od tých akože dvoch partnerov, to ako si to spravia, že nemala byť na teba vlastne vpíva tak, akože tá rodina. Ale má to vliv docela. Zvlášť teda pokud jste ve fázi, kdy spolu nijak nežijete nebo něco takového, má to vliv, to bude mít určitě, no. Dobre, takže preferuješ pravidelný, ale vždy rovnaký sex, alebo vzrušujúci sex raz za mesiac? OK. Co to je do hajzu za obrázky? Co z toho mám poznat? Za prvý jsem ani nepochopil, na to se ptají. Jakože pravidelný, ale v pohodě, nebo jednou za měsíc, ale fakt dobrý. Tak spíš asi pravidelný, ale v pohodě. Jakoby jednou za měsíc je strašně málo. Pokud je člověk ve vztahu. To je jako jednou za měsíc? Preferuju sex. Ahoj, Kerry. Taky... Preferuju sex dřív než dobrý den. Nice. To znamená pravidelný, každý den přesně v 19:00. Yes, OK. No to už je 18:58. Oblečení na zemi, prosím. 3, 2, 1. Ja som medzi. Dobre. Pravidelný, akože ak by to bolo také, že chcem ísť do toho pravidelného. Ale no jako pravidelný. Pardon. Tak je to úplne v pohode, aj keby bol stále rovnaký, ale keby to mala byť len taká povinnosť, že preto je to pravidelné, že rozumiem. Cítim tú partnerskú povinnosť, že uspokojiť toho partnera, tak... Jasné, že by v tom neboli tie city. Hej, to akože súhlasím. Život bez sexu, hej, akože nejaké takéto vetičky motivácie akože existujú, že všetko sa dá, ale asi nie. Vidím tu bojové športy a kulturu. Pravidelný je boring, jeden za měsíc wild, no? Souhlasím. Ja nie som úplne, že by som... To zase tím myslí. No jasně, to tím myslí, ale jakože oboje je... Jo takhle to myslíš, já jasně. No myslí to tak, no jo, ale jakoby ani jedno. Prosím, ale když už tak spíš jako, jo, no, nevím, jednou za měsíc. Spíš, no je to wild jednou za měsíc, tak či tak. Preferoval akože bojové športy, že som skôr akože za také kolektívne a podobne. Asi som ten typ človeka, ktorému vadí pozerať sa na kvázi násilie. Začneš s někým chodit a ona tak, že pondělí až pátek 20. Pondělí až pátek, jo takhle 20:00, sobota, neděle 11, 28 až 45. To je validní, actually, to je validní. To bych dal takovýhle schedule klidně, to je dobrý. No, to čuju, to je dobrý. Je to, že šport. Asi by bolo red flag pre mňa, keby som tam s ním musela chodiť a bola by to taká jeho osobnosť. No a posledná kolónka, že koho by sme volili? Já vůbec nevím, co to je za... Já nevím, co to je za strany, kámo, já neznám slovenskou politiku. 3, 2, 1. A pak nemůže říct ne, když ji necháš podepsat smlouvu? Mega smart, kámo. Tak sme sa zhodli. Podľa mňa je veľmi dôležité vo vzťahu a aj ten politický názor a keď sú tam nejaké diametrálne odlišné názory, tak to dokáže urobiť veľkú neplechu. Akože keď si tiež akože v zahraničí, že mám pocit, že sme dosť akože odfiltrovaní od toho, čo sa u nás deje. A potom som vždycky v takom tom šoku, že keď dojdem akože za našimi, pustím si tú telku alebo proste videá, že čo sa u nás udeje, čo je len akože za týždeň, ten ťažký týždeň, to keď sa pustí, tak to je extrém. To nechápem, že ako za týždeň dokážeš každých 10 sekúnd dať nejakú novú hlášku, čo sa kde udialo. Matúš pri svojich odpovediach zvolil cestu diplomácie. Očaril tento prístup Zuzanu, pokiaľ chcú prejsť k tretiemu chodu, musia to ukázať ich. Musíš přinést omluvenku od doktora, když chceš vynechat, ne asi. Musíš si podepsat omluvenku, prostě máš akceptovatelnou 15% absenci, ale jinak se to bude řešit soudně, no. Tabulky. Slováci nežijí v totalitě, žijí. Wow. Jo, áno. Máme smajlíkov. Teším. Si by som to chcela preskúmať ďalej.
Neprídeš Rodinné důvody. tiež akože veľmi zaujímavá, aj práve akože to, akože čo študuješ. Pokračujeme k hlavnému chodu, ku ktorému servírujeme jedlo. Rodiče ti musí podepsat omluvenku. Mami, prosím tě, podepiš mi, že nemůžu mít. Z Comfort baru. Na modré kartičky sme pred dvojicu položili hodnotové otázky. Ružové kartičky naopak skrývajú viac spicy témy. Ale hlavný chod. Takže máme pred sebou dva druhy otázok. Môžeme si na ne odpovedať. Prvá otázka. Koľko si ochotná minúť na darček pre partnera na narodeniny alebo výročie? No, tak závisí to od môjho príjmu. Ale ja som všeobecne taký veľký darodart. že rada dávam darčeky aj mimo takýchto príležitostí, takže asi dosť. Tak ja som to zase akože neprestrieľaval, že by to boli radobo stovky eur. Aj keď občas, ale skôr som sa tým ľuďom snažil vždycky akoby dať niečo, čo som si všimol, že potrebujem nejaké poslednej dobe. Práve rodičom som tiež vymýšľal nejaký darček na 50-ku, lebo zhodou na toho majú obidva, akože výročie. Bolo to niečo asi cez 1000 vlastne, ten výlet do toho Ríma. Idem ja. OK. Štedré. Keď sme tu. Mala si už one night stand. OK. Takže čo sa týka mňa, tak áno. Teraz sme boli práve ešte aj akože v Tajsku. Bola Wow, kam tohle směř? Wow, moment. nejaká pub crawl akcia a nejako sme mali k sebe blízko a nejako to tak prirodzene k sebe akože A byla to žena? Jakoby. Nesoudím, jenom se ptám. došlo. Ty? Ja nie. A chceš? Aký máš k tomu postoj? Je to vec, ktorú neodsudzujem u iných ľudí, ale ja som dosť tak emočne založený človek, takže nie som moc schopná sa do niečoho takéhoto pustiť. Tak ja To je validní. si neviem predstaviť, že by som za svoj život mala mať akože viac ako už 5 je podľa mňa veľa, tak Aha. to intimných priateľov. Ideme ďalej? Áno. Aké najhoršie boskávanie si zažila, čo bolo zlé? Keď som ešte chodila na stranu, tak sme mali pri mojej dedine taký... Nevím, jaký jsem zažil nejhorší boskání. Asi boskávání. Podle mě, asi byly jako většina byly v čilu. Jako některý byly horší, některý tam prostě skoro kousali. Některý prostě vzali, že byla jedna, která vzala slovo pojem vykousnout se až moc doslovně, no. A bylo to zvláštní, ale jinak. Ale pořád je to akce dvou lidí. Pořád je to, není to jenom na jednom člověku nutně. Ale buď to tam je ta chemie, nebo není, no. Si myslím, že dobré boskávání závisí velmi na tom, jestli ty dva mají stejný způsob a jestli si prostě sednou. A ono takhle, taky postupem času, čím díl to s jedním člověkem provozujete, tím víc si na sebe zvyknete a tím víc se vlastně přizpůsobíte tomu druhému a začne to fungovat mnohem líp. Takže, no. Moje první, když jsem já ani ona nevěděl, co děláme, to byly dva kapři, když do sebe narazí. OK. Ale jako můj první byl... Dává smysl, že první bude asi blbý. Já si jenom nepamatuju svoje první boskání. Moje první totiž bylo mi třeba 13 a bylo to vyloženě za účelem toho, aby, jsem to asi říkal, ale aby mě to naučila kamarádka. Takže aby mě to kámoš naučil. Co? Už teraz nefunguje a s najlepšou kamarátkou sme mali taký večer, kedy sme trošku nedali stopku alkoholu. A ako sme sa ocitli v tom klube a sme mali také rozmazané videnie a bol tam jeden chalan, ktorý vyzeral ako Pít. Já jsem si teď uvědomil, že mi 13 bylo 10 let zpátky, já nevím, jak se ohledně toho cítím. Pokračujem. Pítr, cože? A bol tiež z Oravy, potom som sa dozvedela. A vtedy, že v záplave toho alkoholu sme sa s ním spolu tak vykusli. A potom ráno, keď som sa tak rozoberala, vlastne zistila som, že to nebol ten, kto som si myslela. Je to akože vtipná situácia, ale zároveň to bolo také Co? Co to znamená? Cože? Že to nebyl ten, kdo si myslela? Aha. Že bol to cudzí človek, že není to niečo, čo... Jakože si myslela, že se vykousla s Pítrem, ale pak zjistila, že to nebyl on? Chápu to správně? Do čoho by som ja akože šla? Tým, že nemám sa moc skúsenosti s boskávaním, tak by som svoje boskávanie ohodnotila takou 5.
od 1 po 10. No ja mám tiež takú akože haluzinu. A raz sme išli práve na to karaoke. Tancovali sme si tam, vždycky sme mali kombo, že sme si zobrali gin tonic, stali sme tam trajak a pozerám, že na zemi je peňaženka. Tak som sa akože po ňu zdvihol som ju akože do povetria a kričím, že peňaženka, že koho je. A bola tam nejaká teta staršia, 40-ročná s nejakým jej čavom. A zrazu sa natočila, joj, že to je moja. A mala akože hodne v žile a že joj, že to je moja, že ty si zlatý, takto má. A pozerám znovu na tú zem a tam ti leží mobil. Tak idem k tomu mobilu a zásadne dobrá duša, zdvihol som mobil a že halo, že našiel sa mobil. No nebola to zase tá čajka, že to je vlastne staršia, postaršia pani, neviem ako to mám povedať. Otočila sa, také oči na mňa vytrizala, že ty si záchranca. Oblapila ma, vykusala ma a poslala ma ďalej. A že to je extrém. Nad svojimi boskovacími skills sa častokrát som nad tým uvažoval, hej, že či je to dobré, alebo či je to zlé. A že či, neviem, nemám si kúknúť nejaký tutoriálik, alebo... Tutoriály! Vykusala ma je crazy, no. YouTube tutorial, how to kiss properly. Doufám, že tam bude nějaký int prostě. Hello guys, welcome back to another video. Today I will show you how to kiss a girl. So if you have a girl, please watch this tutorial. Čo? Ale v zásade mám pocit, že nikdy s tým akože problém nebol. Je pozeranie porna, kým si vo vzťahu neverá, alebo je to v poriadku? No, za to nevěru je crazy. Bože. Pozerám porno. Žiaľ. Keď potrebuješ, tak potrebuješ. Neviem. Rozumiem. Ale hlavne, že keď si to akže odkomunikuješ s tým partnerom. Jasne. Ale tak tiež si viem predstaviť, že to vie aj byť aj akože toxic, že si to... Že keď potom tá druhá polovička má očakávať, Může to být určitě toxic. nie? Že ten Těm, když se koukají spolu. intimný akože, život Áno. bude rovnaký ako v takýchto videách a tu je taký sklamaný a nervózny, že sa Presne. nestretáva s tou svojou predstavou skrz toho, že aj tak to není reálne, ale má tu predstavu, že tak toto môže vyzerať. A tam by som videla ten... Tam může být problém se shodnout na žánru. Za to ale, jak jakože se chceš dívat na dva lidi v romantickém prostředí a ne tentacle jestli si to pouštíš po cestě domů busem, tak už je to problém. Ale nesuď mě, kámo, nesuď mě, ty cesty jsou dlouhý prostě občas. Občas člověk, vole, prostě stojí v koloně, tak když už ach jo. problém. Že? Veríš na pauzy vo vzťahoch? Pauzy, ne, kámo, pauza je převlečený rozchod, o čem mluvíme. Ty? No, ešte som sa s tým nestretla. Takže... To já jsem se s tím stretnul teda a nikdy to nebyla pauza. Občas jeden na ovno a potřebuješ rychlej dopamin boost, no přesně, ne asi, já bych nesoudil prostě. Neviem, dať také 100% stanovisko, ale akože nejakú dlhodobejšiu pauzu To já třeba koukám právě teď, asi bych ukázal ten mobil. na týždeň alebo do konca mesiaca, tak to asi neviem nejako predstaviť. Som si to akože aj akože zažil, ale myslím si, že to proste vôbec nefunguje, že to iba akoby odsúvaš tie dôvody, problémy iba niekam ďalej a potom sa stretnete a zistíte, aj keby sa to zalepilo, takže... Kam ale jest to jídlo, teď ho tam máš celý pořád. To je dobře. To už nejde, lebo si k tomu akože rozhodnutiu akože došla. Dopravujú si Zuzana a Matúš sladkú bodku v podobe 4. chodu. Takže áno na druhu. Takže za mňa určite áno, hlavne som sa cítil, že už tá konverzácia išla o kus lepšie a akože mega ma zaujíma, že akože čo sa ešte Už jim to vychladlo, no. Ne, asi. Bude jako dobrý, to už nechci. dozviem. Servírujeme No ty bubny, ale... dezert, z ktorého sa ti tentokrát zatočí hlava. Na kolese si naše hrdličky Wow, gamba! Pojď. Víš, jaký rozdíl je mezi HD a MHD? Když si pouštíš péčko v MHD, tak na tebe lidi divně OK. môžu vytočiť čokoľvek od sladkej bodky, ktorá znamená ich prvý bosk, až po políčko označené nápisom UF, ktoré ti však vysvetlíme, keď nadíde tá správna chvíľa. Co znamená UF? Takže wow. Máme tu prvú, akože... Co tam je? Ako z filmu For You Page X sladká bodka karaoke Kamasutra zavolaj rodině mňam a UF.
Novú hru. A keď som prvýkrát uvidela to koleso, bolo nám povedané, že sme teda štartovný pár, ktorý ho vyskúša. Zatiaľ ti stačí vedieť, že ak pár úlohu nesplní, ich rande končí. Vyzerá tak automaty. Karaoke nemusím. Hádam, ale keby bola, tak bola by to pesnička Miel z mňa vôbec rád. OK. A ten ex by tam nemusel byť. Presne. To ex. A to bola hneď taká moja myšlienka, že dúfam, že to si nevylosujeme, lebo to som si aj hovorila pred natáčaním, že toto nie je zrovna vec, ktorú by som chcela rozoberať pred nejakým publikom. OK, tak idem na to. Ex. Co s tím? Ukáže ex nebo popíše? Že to tam nemusí byť. Ale bojím sa, čo by bolo na ďalších poličkách. Dobre. Takže... Zavolat. Takto. Ukázat. OK. Že vyzerá ako vyčelovaný typek. Na otázku, že či som krajší ako ich bývalý, odpoviem politicky korektne a myslím si, že to dosť záleží od osobných preferencií. Politicky korektně byl černý, nebo co se děje? Boli sme spolu tak cca 3 roky, takže nebol to zlý človek. Vysaje ho na ex. Skôr si myslím, že sme sa nejako nezhodli na tých našich nejakých hodnotách a tým nastavením mysle, čo na ňom bolo zlé. Dosť ma za ňo, že aj rodina, aj kamarátka šikanovaná. Naozaj. Ale že vyzerá ako bezdomovec. Extrém. Takže dosť som si o tom vypočula. A čo si vážila ešte, akože? Keď som chodila do Prahy, akože do školy, tak väčšinou som cestovala nočakmi, že som pred 1 ráno odchádzala zo Žiliny, tým, že bývam na dedine, tak Poznám. prišiel počkať na vlak, že nikdy ma takto nenechali samú, alebo čokoľvek som niekde potrebovala zaviesť, že vždy bol takto, že všade. No tak to je moja bývalka. A tušová ex bola veľmi atraktívna slečna. Teda my sme boli spolu OK. Půl nula. málo cez rok. Čo si akože asi takto s ohľadom vlastne do dnešného dňa akože že vážim na nej. Vtedy som si to asi tak úplne neuvedomal, že vtedy som strašne lpel akože na veciach, že som prikladal veľkú váhu veciam, ktoré nemali akože nejaký veľký vplyv na to, kam sa uberá, či môj život, jej život, alebo akože náš akože vzájomný. A na čom to akože tak akože padlo, alebo v čom sme si akože nevyšli, tak bolo, že som sa cítil, že akoby, že som vkladal do toho vzťahu akože o mnoho toho akože viacej. A skrz toho som mal akože aj tie patričné očakávania. Nuž, nepríjemný toľko bývalých by sme mali za sebou. Zajímavý. To bylo moc seriózní podle mě, ale you know. Teraz už dvojicu čaká finálne rozhodnutie. Budú chcieť absolvovať skutočné rande? Budem sa opýtať, podľa mňa máme toho dosť spoločného. Tak schválne. Aj keď ja počúvam nejaké tie životné hodnoty, názory, že mohli by sme si rozumieť ďalej. Ale... Mali sme spoločné veci, niektoré som ale akože aj vnímal, že jemne akože odlišné. Či som rozmýšľal, či napíšem niečo iné. Áno, premýšľal som dosť nad tým, že napíšem práve nie. To no, přemýšlel jsem, že to hodím Pirátům, ale a to jsem refresherom, což je to mluvíš, kámo. Kvôli tomu, že som mal z toho taký pocit, že nie je to úplne čo hľadám. Asi žiaden akože pár, nie že 100% meč. Ale hlavne mám akože pocit, že síce sme si tu akože veci akože povedali, ale kopec vecí podľa mňa o sebe akože nevieme. Takže tiež ma to naozaj akože zaujíma. Takže let's go. Wow. Matúšovi by som momentálne podľa toho, čo som mala možnosť vidieť a počuť, dala 9 z 10. Na to, že byl relativně awkward, tak asi se mečili docela. Vyzorovo určite vysoko, 8 z 10. Čo sa týka povahy... Vyzoroval určitě tak 8 z 10, co se týče povahy 2, ty vole, no. Jako možná 3, když se budu fakt snažit. Možno to súdim iba podľa tohto, uvidíme, ako to bude akože vonku, ale na základe tohto si myslím, že je to také pade na pade. Myslíš si, že to Matúšovi so Zuzkou vyjde? Alonka, menučko. Den 85., kdy čekám na menučko v českém refresheru. Je to tak.